No brácho, takže takto filtrujeme. Tu máme prvú džúrku. Takto nám to klápe. Jedna, to sme menili teraz tú trúbku, tá už je v porádku. A druhá džúrka je tuto. Steká nám to taďalto a tam je kýbel, kde to klapka. Takže sme to zatiaľ takto opravili. Posunuli sme to takto. Pod tu je odrezané. Mleť sa nám to mele. Takže to je fajn. UV lampa vypnutá. No a poď sa pozrieť na ryby. Trošku sa nám to zakalilo za tie 2 dní, čo nešiel filter. Ale tak hádam to bude v poriadku za 3 dní. Tráva pohnojená. Na bazén si sa pýtal. Voda čistúčka. Ronko stráži na terase. Ryby nám tiež trošku zleniveli, voda sa ochladila, zimu máme, prší. Takže tak. Zatiaľ